Tak do Trnavy sme šli s tým, že keby sa nám podarilo tu bodovať, by bolo veľmi dobre. S vedomím si toho, že Trnava hrala ťažký zápas v Turecku a mala takisto ako aj my problémy so zranenými hráčmi, určite aj unavenými hráčmi, tak tento aspekt sme chceli využiť. Ale musím povedať, že náš vstup do prvého polčasu vôbec nebol taký, ako sme si predstavovali. V týždni sme niečo nacvičovali s tým, že museli sme niečo zmeniť, lebo sa nám zranili dvaja hráči, mali sme vykartovaného hráča, ale ten náš prvý polčas nebol vôbec dobrý, kde si myslím, že Trnava na začiatku mohla ísť hneď do vedenia a nejako sme to prežili, kde či už Mišo Ďuriš čistý gól mal na hlave, nepremenil a potom sme trošku z toho tlaku vyšli a boli sme aj my nebezpeční. Mali sme šancu Marcinom, nastrelili sme pred koncom prvého polčasu Brvno a nepadlo nám to tam a by som povedal ani nie, že z protiútoku a z ďalšieho útoku vlastne sme možno inkasovali nie po takej moc nebezpečnej situácie, kde to Želkovič strelil gól z efektívneho priestoru strelby a išli sme do šatne s jednogólovým mankom. Za druhý polčas by som chcel chalanom poďakovať, aj keď prišli možno trošku tvrdšie slova v kabíne, že sme hrali so strachom. V druhom polčase si myslím, že sa zlepšili a v tom polčase sme boli možno my nebezpečnejší o tú jednu veľkú šancu Marcina, kde sme mohli streliť gól, ale v globále si myslím, že Trnava dneska zaslúžene vyhrala. Ďakujem. Dobrý večer. My sme boli aj ja, aj celý realizačný tým, sme boli hlavne spokojní s tým, ako sme vstúpili do toho zápasu, pretože po veľkom našom zápase v Turecku teraz prísť do ligového kolotoča, kde príde minimum ľudí, tak není ľahké sa nadstaviť v tých hlavách, ale chalani fakt ukázali charakter a ukázali, že sú rozumní a výborne prepri ten prvý polčas. Bol viac menej v takej našej režii, len hazardovali sme s tým výsledkom, pretože mohli sme ísť do vedenia, mohli sme dať nejaké 3-4 góly v prvom polčase a potom, keď v takomto zápase nedáte góly, tak ten súper väčšinou to tak býva, že sa vám to vráti, že vás potrestá, chvála Bohu, trafili tam Brvno a my sme mali ten zase protiútok potom na konci, ktorý vlastne rozhodol o tom zápase. V tom druhom polčase už také vyložené šance úplne neboli, ale zbytočne sme to dramatizovali do konca, tam už nám potom aj sily odchádzali, ale sme spokojní s tými tromi bodmi, ktoré sme potrebovali. Získali sme o 2 body viacej, ako v podstate sme mali minulý rok o takomto čase. A hrali sme 33 zápasov, takže sme to fakt zvládli, až si myslím na očakávania, že počas tej Európy a popri Európe sme zvládali aj výsledkovú tú ligu a sme na tom umiestnení, na ktorom chceme byť a bude to síce veľmi ťažké túto sezónu, ale budeme sa byť o to, aby sme si zaslúžili tú Európu, to umiestnenie aj do budúcej sezóny. Áno, áno, prvýkrát nad Peťom, ešte nikdy nie nad Ružomberkom. To nás ešte len čaká, prvé jarné kolo, uvidíme, jak to dopadne. No, trošku mi to pripomínalo tie staré súboje, že keď tu bol aj Ružomberok, že mali sme šance, vytvárali sme si golové situácie, nepremieniali sme ich a oni nakoniec boli ako hostia efektívni a takto vyzeralo, mal som trošku to v podvedomí, že aby ten zápas neskončil takto isto aj tento dnešný nakoniec. No chvála Bohu, oni tie svoje situácie nepremenili a my sme dali ten jeden rozhodujúci gól. Budeme to posúvať. Poďte takto. Tak ja by som hlavne možno tej nepriaznivej sérii alebo tak, my v prvom rade sme veľmi dobrí kamaráti a až tak myslím si, že sa nedoberáme ohľadom tých sérií. Mišo to veľmi dobre zhodnotil, aj dnešný zápas sa podobal tým predošlým zápasom, ale dneska som videl, že naši hráči neboli až tak dobre nadstavení a proste ten futbalový boh to videl. Tým pádom o ten gólik dneska vyhrali. No a aká bola tá ešte otázka, prosím vás? Čo vám vyhovuje ten štýl, ktorý hrá Trnava?
Tak to si nemyslím, že to je o tom štýle, ako každý tréner, ako Míšo, tak aj ja si robíme nejaké tie analýzy, vieme, s akými hráčmi oni pracujú, akými vecami sa dá cez nich, poviem príklad, presadiť, to isté vedia oni o nás. No ale musím poznamenať, že terajšia Trnava je skúsenejšia o európske zápasy a myslím si, že to potvrdzuje aj túto sezónu. Takže možno aj tam je ten úspech v tom, že dneska sa im to podarilo. Tak my sme doplácali aj v tomto zápase aj často, je to najťažšie v tom z tých zápasov, ale to riešenie v tej útočnej tretine a teraz v podstate ten Azango dal dobré riešenie, bolo tam dobre doplnenie tej 16-ky, že sme tam mali veľa hráčov a dobrá v podstate spätná prihrávka a trošku so šťastím to tam padlo, lebo úplne vyložené šance, čo mali, ja neviem, Buky, Ďuriš, tak Ofori, tak tie nám nepadli a tam nám trochu to šťastie chýbalo, teraz ho Zelko mal, že to prešlo v tej cez všetky, ale je to taká typická krídelná akcia, kde my sa spoliehame na tie krídla. Musia nám zahrať, dajme tomu Azango ten prvý polčas konečne po dlhšej dobe nám zahral a hneď ho bolo cítiť, ale si myslím, že je, neviem, či unavou alebo čím to bolo už ku koncu tejto jesenej časti, už nám tie krídla nehrali tak ako na začiatku možno, alebo v letnom období a tá ich výkonnosť išla mierne dolu a potom trpí celé mužstvo týmto. Takže som rád, že nakoniec ten Filip, hlavne ten prvý polčas podal dobrý výkon a že našiel to riešenie, ktoré od tých hráčov vyžadujete, pretože často sa vieme dostať do útočnej tretiny, máme rôzne tieto dáta, štatistiky, máme tam veľa prihrávok, ale musíme ich pretaviť ešte na viacej gólov, na viacej takých finálnych vecí, aby sme mali možno viacej zakončenia a viacej gólov. Michal Ďuriš končí v Trnave, budete dnes to nebo už z iného dať náhradu? Ťažká otázka, pretože táto otázka je dosť aj o financiách. My tu máme ešte Ďuričina, ktorý verím, že mu pomôže zimná prestávka a to není lacný hráč. Máme tu stále Milana Ristovského, ktorý je hrotový útočník a tiež je v podstate ten z tých drahších hráčov a uvidíme, čo si môžeme dovoliť. Je tu aj samozrejme na túto pozíciu Kubo Power. Takže táto pozícia je otvorená. Ja viem, že Mišo sa musí vrátiť na Cyprus. S tým sme vyrozumení. Uvidíme, čo bude od leta, pretože tam určite budeme toho útočníka nejakého potrebovať a keby sa to podarilo už teraz, je to plus, pretože si ho vieme aj chystať, dajme tomu tú polsezónu aj smerom na leto, ale hovorím, toto predbieha, máme rozpracované aj nejaké iné veci a samozrejme, každý by chcel aj možno ďalšieho útočníka, ktorý bude gólový, ale myslím si, že môže to byť aj Ďuričin, pokiaľ bude fyzicky pripravený a pokiaľ by tu aj Risto zostal, tak samozrejme aj s ním treba ešte počítať. My sme v situácii, že nám končia hráči, všetci boli zmluvy nadstavené v nejakom dvojročnom cykle, že v lete tam je 19 hráčov, ktorým končia zmluvy, teraz nikomu nekončia. Aj čo sú tu na ostrovanie Berny, ešte pokračuje do leta, jediný Ďuriš končí. Uvidíme, či niekto by chcel zmeniť mužstvo, ale tí, čo hráči sú pod zmluvou, tak zase sa nikam úplne nehrnú z tej Trnavy, pretože tu majú vytvorené veľmi solidné podmienky a tá atmosféra aj všetko je tu fajn, si myslím, okolo toho, takže uvidíme. Môžeme kalkulovať možno s tým, že niekoho bude záujem, hovoril sa o Zelkovi, čo ja nepredpokladám, že už teraz hovorí sa aj možno, že o naše krídla by bol záujem, takže uvidíme, ako to bude vyzerať, ale chceli by sme posilniť aj do ofenzívy, aj do defenzívy, že zišlo by sa nám možno určite jedno krídlo, či už štvrté, alebo možno prípadne, že by jedno odišlo, tak by sme mali zase tie tri krídla. Samozrejme, otázka toho hrotového útočníka spomínaného, na môj pocit by si myslím, že by sme mohli jedného ofenzívnejšieho stredového hráča priniesť, čiže typickú nejakú desinku, čo tiež nie je ľahké a hlavne ani lacné. Stále sme nezohnali, dajme tomu, ľavonového stopera, čo by nám veľmi, veľmi pomohlo vo výstavbe útoku. Viem si predstaviť možno aj nejaké oživenie na krajoch obrany, kde by sme chceli nejaký drive dodať tým hráčom, aj keď máme tu aj zdvojené tie pozície, ale pokiaľ chceme to mužstvo posunúť, tak
potrebujeme priniesť niečo zase nadštandardné. Takže uvidíme, jak to vypáli, či teraz možno v lete, ale v lete si myslím, že k obmene kádra príde výraznejšej ako teraz v zime. A teraz je aj tá prestávka veľmi krátka, takže my to potrebujeme mať zastabilizované, čo aj máme, mierne doplniť, aby to nebolo v lete nárazové a v podstate po 2,5 týždňoch ideme znovu do prípravy a po 3 týždňoch už máme doma generálku na pohár, ktorý začíname týždeň pred ligou, tak bude to strašne rýchle. Tak áno, paradoxne sa nám nepodarilo vyhrať v tých zápasoch, odkedy sme na lavičke, boli sme dostatočne blízko, ale niečo nám tam vždy chýbalo a to je možno aj odpovedou na to, čo sa pýtate, že či prídu nejakí hráči. Určite budeme potrebovať 4-5 kvalitných hráčov, ktorí budú rozdieloví, ktorí nám dajú tú kvalitu na to, aby sme možno tie remizové zápasy alebo zápasy, kde sa lámal ten nízky váh na našu stranu, keby sa dostal, tak a máme tú kvalitu, tak by sme možno tie zápasy vedeli dať do víťazného konca, takže minimálne 5 hráči a viem, že nejakí hráči v podstate im aj končia zmluvy a s niektorými sa aj rozlúčime a takto by som im chcel aj poďakovať za to, že tu odviedli tú prácu. Nemal som nikdy nejaký problém s hráčmi, ktorí budú odchádzať a chcel by som im poďakovať a zapriať všetko dobré do nového roku, ale hlavne do ich kariéry budúcej. Mišovi Ježabekovi končí zmluva, tak uvidíme, že či sa dohodneme na tej zmluve pravdepodobne by mal skončiť Kristi Steinhubel, ktorý bol dosť často zranený a povedal vlastne, že by chcel aj vlastne nás opustiť a plus budeme riešiť brankárskú pozíciu, tým pádom sme sa v podstate dohodli s Rúžom, že by v podstate si hľadal nový klub.